Ja si pamätám prípad, kedy partička chlapcov, ktorí žurovali, volala do tej pizzerie, že čo to je? Tá pizza je len cesto, na nej nič nie je. Im písali naspäť, že my vám donesieme novú a o chvíľku chalani volali, prepáčte, my už dlho pijeme, otvorili sme ju z opačnej strany.